to nikoho nezaujíma tu. Dovidenia. Ešte raz sa pýtam za to, aby sme ukončili rozpravu. Nie, nejdeš. Nejdeš. Tak sme zrušení. To je proti hlasovania. Ďakujeme. Dovidenia. Ale sedím tu ako debil 5 hodín, aby som tu dostal slovo a potom ma zrušili. To tak ako vrchol. Nerozprávať tie isté veci, neškrékať tu, neurážať. Tak si odhlasujte sami všetko. Ale však vy ho upracte ste kolegovia. Ale čo ja mám s ním? Ale on nie z našej strany. Čo ja mám? Igor, hlasí slovo. Ale dobre, ale on nedokončil. Hlasí sa ho v prospech. Nezdal som sa ho. Ja som sa nezdal svojho slova. Ale to nikoho nezaujíma tu. Dovidenia. Žiaľ, ako skončila sa rozpráva a my sme nemohli ani rozprávať. Takže to, čo sa stáva v plene bežne, že nás zapchávajú ústa, tak teraz je bežne aj vo výboroch. Chcel som sa opýtať, prosím vás pekne, pán minister, vy ste hovorili, že štát bude konsolidovať budúci rok na úrovni 2,7 miliardy eur. Predstavili ste 0,5 miliardy eur. Kde sú tie ďalšie peniaze, čo sa má konsolidovať? Ako budete šetriť budúci rok, keď nie je vôbec jasné z rozpočtu, že ako to šetrenie bude vyzerať? A aké deficity budú ďalej? V akom stave odozdávate verejné financie vo volebnom roku? Váš predseda vlády povedal, že verejné financie odozdá zdravé. Zo všetkých čísel, ktoré vidíme v štátnom rozpočte, tie financie budú choré a budú nás viesť k bankrotu.